Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť a pokoj od Boha Otca i od nášho Pána Ježiša Krista, ktorý je obrazom neviditeľného Boha, nech je s vami všetkými i s duchom tvojim. Drahí bratia a sestry, máme naozaj dôvod na radosť, pretože chceme velebiť Boha pri príležitosti požehnania tejto obnovenej sochy Najsvätejšej Trojice, ktorá sa predkladá všetkým na verejnú úctu. Toto súsošie nám v prvom rade pripomína, že Ježiš Kristus, Boží Syn, je viditeľným obrazom neviditeľného Boha. Večný Boží Syn zostúpil do lona Panny, je znamením a sviatosťou Boha Otca. On sám povedal, kto vidí mňa, vidí aj Otca. My si uctievame spolu s Otcom, Synom aj Ducha Svätého, pretože spolu je to jeden Boh, ktorý je v troch osobách a žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Vypočujme si slová svätého apoštola Pavla Kolosanom. Bratia, vzdávame vďaky Bohu Otcovi, ktorý vás urobil súcimi mať účasť na podiele svätých vo svetle. On nás vytrhol z moci tmy a preniesol do kráľovstva svojho milovaného Syna, ktorom máme vykúpenie, odpustenie hriechov. On je obraz neviditeľného Boha, prvorodený zo všetkého stvorenia, lebo v ňom bolo stvorené všetko, na nebi a na zemi. Viditeľné i neviditeľné, tróny aj panstvá, kniežatstvá aj mocnosti. Všetko je stvorené skrze neho a pre neho. On je pred všetkým a všetko v ňom spočíva. On je hlavou tela, cirkvi. On je počiatok, prvorodený z mŕtvych, aby on mal vo všetkom prvenstvo, lebo Boh chcel, aby v ňom prebývala všetka plnosť a aby skrze neho zmieril všetko so sebou, keď pre jeho krv na kríži priniesol pokoj všetkému, čo je na zemi, aj čo je na nebi. Po vypočutí slov svätého písma vrúcne prosme Boha Otca, ktorý nám dal za spasiteľa a vykupiteľa Ježiša Krista, Božie slovo, skrze ktorého je všetko stvorené a všetko v ňom spočíva. Preto volajme, Otče, daj, aby sme sa stali podobní Tvojmu Synovi. Otče, daj, aby sme sa stali podobní Tvojmu Synovi. Otče, Tvoj Syn je nekonečná múdrosť a najvyššia pravda. Daj, aby sme ho čoraz hlbšie poznávali a túžili ušie sa k nemu privinúť. Otče, daj, aby sme sa stali podobnými Tvojmu Synovi. Otče, Ty si poslal svojho Syna na zem a tým si ju posvetil. Obveseluj naše srdce ustavične Božou prítomnosťou. Otče, daj, aby sme sa stali podobní Tvojmu Synovi. Otče, Ty si pomazal Krista za kňaza, kráľa a proroka. Daj, aby sme sa mu stali príjemnou obetou, vernými služobníkmi a horlivými učeníkmi. Otče, daj, aby sme sa stali podobní Tvojmu Synovi. Otče, Ty si chcel, aby nám bol učiteľom Kristus, tichý a pokorný srdcom. Daj, aby sme sa od Neho poslušne učili dobrotivosti a miernosti. Otče, daj, aby sme sa stali podobní Tvojmu Synovi. Otče,
Ty si krvou vyliatou na Kristovom kríži zmieril všetko so sebou. Daj, aby sme boli plní Ducha Svätého, šíriteľmi svornosti a pokoja. Otče, daj, aby sme sa stali podobní Tvojmu Synovi. Otče, v nevýslovnom zámere Tvojej prozreteľnosti bolo, že náš Spasiteľ visel na kríži, aby premohol smrť. Daj, aby sme spojení s Jeho smrťou mali účasť aj na Jeho zmrtvých staní. Otče, daj, aby sme sa stali podobní Tvojmu Synovi. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. Naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Velebíme ťa, dobrotivý Otec, milujúci ľudské pokolenie. Ty si poslal na svet svoje slovo, aby si vzalo telo z neporušenej panny a tak sa stalo našim spasiteľom a prvorodeným bratom, ktorý nám bol podobný vo všetkom, okrem hriechu. V Kristovi si nám dal najvyšší vzor svetosti. Cirkev ho uctievá ako dieťa, a v ňom slabom dieťati v jasliach klania sa všemohúcemu Bohu, lebo keď hladí na jeho tvár, vidí odlesk tvojej dobroty a keď prijíma z jeho úst slová života, naplňa sa tvojou múdrosťou. Keď objavuje hĺbku lásky jeho srdca, horí ohňom Ducha Svätého, ktorého Kristus zoslal, aby znovu zrodil ľudí a tí, čo nosia obraz pozemského človeka, aby sa raz pripodobnili nebeskému. Otče, tvoj syn nech je veriacím cestou, ktorá ich privedie k tebe, pravdou, ktorá osvecuje ich srdcia, životom, ktorým sa živia a ktorým žijú. Nech je im svetlom, ktoré zaháňa tiene na ceste, skalou, na ktorej unavení odpočívajú, bránou, ktorou ich prijímaš do nového Jeruzalema. Preto ťa, Pane, prosíme, požehnaj toto súsošie Najsvätejšej Trojice, ktoré bolo obnovené generálnou opravou. Upevňuj našu vieru všetkých, čo budú naň s dôverou hľadieť. A daj, nech vždy lepšie chápeme tajomstvo Tvojej spásy a verne ťa nasledujeme. Chráň nás Božou mocou pred hriechom a nešťastím, aby sme ťa raz mohli vidieť v sláve Otca, z tváre do tváre, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Keď chcete, môžete teraz zaspievať. Srdce moje láskou žiari, keď Ježiša prijať mám, otvorili Bože na nešnice Otca i Syna Ducha Svätého. Amen. Prídi, čakám teba, ako pokrm nebeský. Ježišu, len Tebe chcem žiť, čistý život anielský. Prídi, prídi, čakám Teba, ako
pokrm nebeský, Ježišu, len Tebe chcem žiť, čistý život anielský. Táto svetená voda nech nám pripomína náš krst a naše očistenie od hriechov. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami, Boží pokoj, ktorý prevyšuje každú chápavosť, nech uchráni vaše srdcia a vašu myseľ v poznaní a láske Boha a Jeho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Chodte v mene Božom. Bohu. Tak nebudem mokrý len ja. Keď som požehnával, musíte byť aj vy, aby ste mali podiel na tomto požehnaní, znovu požehnaní, ktoré sme vykonali, pretože bola vykonaná generálna oprava, ktorá ešte ale nie je celkom dokončená, ale ďakujeme všetkým, ktorí sa rozhodli k tomuto bohumilému skutku, zaplatili to, postarali sa, aby tá Najsvätejšia Trojica tu bola v tej plnej kráse a hlavne, aby to bolo na posilnenie a upevnenie našej viery. Konáme to práve dnes, keď je sviatok Najsvätejšej Trojice a kedy si máme všetci pripomínať, že všetko, čo sa deje v našom náboženskom živote, je v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Nech teda toto priznanie sa k Najsvätejšej Trojici je pre nás, alebo nech pre nás raz bude aj vo večnosti, že priznávame sa k nášmu Bohu, ktorý nás tam všetkých čaká, ale ešte by sme chceli byť aj trošku tu. Takže zostaňte tu, buďte tu, držte sa tu. Pán Boh vám zaplať a Pán Boh nech zostáva vždy s nami. Pochválený buď Ježiš Kristus. Ďakujem aj, že ste prišli a že ste na miesto popoludňajšej siesty, kávičky a koláčika prišli na toto požehnanie. Pán Boh nech je s nami. Tak 10 eur, či koľko, či nišť? Ďalší. Pozor na bicykel. Ten nemá čo robiť, tak číta si to, že to je taký stojí. Oni predali holu, ale... No, ale srdoše, jak tu bývali. Tu srdošovi. A otec kúpil mi vlak, hovoril, že od nej pani srdošova, že no, si to zbúrali, postavili to. To bola Uralcová. Týchto bývalých aj súčasných kátlovanov. Je kamera. No. Ty myslíš, že ty si bielý? Dobre.